Tak poďte so mnou teraz na tej línii času, prejdeme si niekoľko udalostí a budeme postupne odpovedať na dané otázky. Nebudem sa vrácať do roku 2018, kedy bola zneužitá hrubo vražda novinára a jeho priateľky proti našej politickej strane. Ja len poviem, že vtedy sme urobili chybu a nemali sme počúvať našich priateľov z Hlasu. Keby sme ich nepočúvali, tak Smer by vyhral voľby aj v roku 2020. A začneme takým napríklad covidom. Kto mal iný názor na očkovanie, tak mu bolo odkazované, treba ho chytiť, dať mu zvieracú kazajku a pichať tie injekcie do neho toľko, že bude kvičať ako prasa. To písali novinári na adresu tých, ktorí mali iný názor. A môžem ísť ďalej. Nepamätáte sa náhodou, ako sa vypli nejaké médiá na Slovensku? Tak si teraz predstavte, dámy a páni, že my by sme využívali situáciu nenávisti, ktorá tu raz je, toto je krízová situácia, aby sme vypli denník SME a denník N a Aktuality. Čo by sa dialo? Si to predstavte. Podľa mňa by ste mnohí tlieskali. Prišla vojna. Kto hovoril o vojne a podporoval vojnu, bol mierový aktivista. A ten, kto hovoril o miery, bol vojnový štváč. To boli neuveriteľné veci. A opäť sa ukazuje, tak kto je demokrat? Je ten, kto hovorí o potrebe mieru, o hľadaní mierových riešení? Alebo je demokrat ten, kto nehovorí nič iné, iba o nábojoch, zbraniach, ako tých Rusov vyvraždiť a vyzabíjať, aby konečne na tomto svete bol pokoj? My sme demokrati. My sme politická strana, ktorá plne rešpektuje demokratické pravidlá hry. Čo by sa dialo na Slovensku, vážení priatelia, keby 40 policajtov došlo na jeden z mítingov organizovaných súčasnou opozíciou v Bratislave a zobrali by 5 minút pred mítingom mladého Šimečku a zadržali ho. Povedzte mi, čo by sa dialo. Tak to je teda, ja viem, že vám sa to páčilo. Ja som na tlačovej konferencii povedal, že pán Kiska je daňový podvodník a za to ma chceli dať do väzby. A však on nie, však je pravoplatne odsúdený. Takže zase sme mali pravdu. Čiže, prosím, predstavte si, že moja mamina by mala nejaké občianske združenie a celý život by sa priživovala na štátnych peniazoch alebo na peniazoch z európskych fondov. A zobrala by peniaze z európskych fondov, aby ich zneužila. A Európska únia začala exekučné konanie voči rodine pána Šimečku. Čítate o tom niekde? A teraz si zoberte, že by sa to stalo mojej mame. Predstavte si ten cirkus. Ľuboš Blaha, kde si? Ľuboš, zdravím ťa. Zdravím ťa na celé Slovensko. Česť práci a nech prídu všetci a nech si robia, čo chcú.